volám sa Mária Valentovičová a som riaditeľkou pre náš tím OVB Valentovičovci. Touto cestou by som vás srdečne chcela pozvať na našu konferenciu, ktorá sa uskutoční 19. a 20. júla v našom obľúbenom hoteli Štefánik tu na Mijave. Čaká vás inšpiratívny program, skvelí speakery, rastové príležitosti, nové informácie a hlavne šanca zmeniť svoj život. Táto konferencia je otvorená pre všetkých nových spolupracovníkov, ktorí chcú začať svoju cestu s nami v OVB. Ak chceš byť pri tom, zahlás sa cez kontaktný formulár v našom bio. Ako bonus sme si pre vás pripravili večerný wellness úplne zdarma. Vyberieme 3 z vás, ktorí označia osobu do komentára, ktorá sa s vami zúčastní našej konferencie. Vidíme sa a teším sa na vás 19. a 20. júla tu v hoteli Štefánik na Mijave.